Do systému eMAPS sa prihlásite pomocou prihlasovacieho mena a hesla, ktoré ste obdržali v e-mailovej správe. Na pridanie novej nabíjacej stanice stačí niekoľko jednoduchých krokov. Po prihlásení pokračujte v sekcii Projekty a v hornej časti okna kliknite na tlačidlo Nový. Po tomto kroku pokračujte zadaním základných informácií. Napíšte názov projektu a zo zoznamu vyberte seba ako zodpovednú osobu. Termín ukončenia bude v systéme uvedený až po ukončení inštalácie nabíjacej stanice. Zadajte aktuálny stav vášho projektu a uveďte krátky popis k vašej novej nabíjacej stanici. Zvoľte typ nabíjacieho zariadenia a zadajte jeho polohu kliknutím na mapu. Systém automaticky predvyplní adresu a jeho presnú polohu prostredníctvom GPS súradníc. V ďalšom kroku k projektu pripojte prílohy. Vložte fotografiu umiestnenia, prípadne vizualizáciu a podpísanú zmluvu v PDF súbore. Posledným krokom je uloženie projektu v spodnej časti okna obrazovky tlačidlom Uložiť. Po dokončení je novovytvorený projekt viditeľný na mape v sekcii Mapa, kde sú zobrazené všetky nabíjacie stanice.